Silivri Tekirdák 18. júla 2025. Prechádzam Marmánskym morom do Pánsky vrch v preklade. Východ slnka. Ako sa zdvihli jeho vietor a aj vlny sa zdvihli, tak reku napnem plachtu hlavnú alebo nejaký zádrh nešla vytiahnuť. A som zistil, že jeden z bežcov číslo 7 bol zlomený, takže prišlo na radie. Uvoľňovanie, čiže vytiahnutie z drážky tento bežec a vymenil som ho, opravil a jelo to. Namotila na zadný vietor. Som išiel niekoľko hodín až do Tekirdák, ktorý sa pomaly približoval. V Tekirdáku našiel útočisko aj uhorský vodca povstania František II, ktorý tu v podstate aj dožil. Takže to je zase ďalší príbeh o tých vyhnanstvách, ako je na Pincových ostrovoch, tak aj tu. Tu už prichádzam do tej spomínanej Marinky. Takže ahoj, ďalšia etapa z dedinky Silivri až sem do Tekirdák. No a príchod bol samozrejme v znamení šťastený. Toto je miesto, ktoré mi odporučil teda okolo idúci loďkár. Potreboval som benzín, samozrejme čo iné. Dneska to bolo také kombinované, aj plachty, aj motor, aj solo, aj spolu, taký hybrid. A takto to tu vyzerá. Keď som sem prišiel, tak ma teda vyviazali. Sme sa spoločne a došla tortúra s benzínom. Tak ako 2 dni dozadu trebalo ísť na políciu, vybaviť povolenie kvôli lesným požiarom, takže tentokrát, nakoľko už tu som priamo v regióne, kde sú tie požiare, tak už mi to odmietli dať, toto povolenie. Tak sme hľadali spôsoby, ako to nájsť, obísť, alebo proste ako dôjsť tým 30 litrom benzínu, aby som mohol pokračovať do Čanakkale v odhlasovacej procedúre. A teda to aj nastalo po 2 hodinách. Miestny ma zobral autom a pobehali sme za 10 eur, 2 hodiny fakt, najprv tú políciu, potom sme našli nejaký spôsob, ako na niekoho tu zobrať to palivo a mi to fakt pomohlo. Stála 34 eur v noc, čiže už je to také lepšie ako v Pendiku, ale zase tu není skoro žiadne zázemie. V Turecku sa moc nehovorí po anglicky, čo ma prekvapilo. Tie mladší ročník hovoria dobre, zo sociálnych sietí sa naučili údajne a starší vedia po rusky, takže ani to nie je na zahodenie. No a majú takú sprostredkovanú angličtinu cez prekladače, teda ani na polícii nevedeli, na úradoch sú veľmi hrdí na svoju reč a veľmi si chránia turečtinu. Arabština je tiež veľmi špecifická, takže ani tu moc neovládajú všetci, a teda intelektuáli. No, zajtra to Čanakkale, ešte je tam Sakoj, ako pekné miesto, na kotvene medzi, tak uvidím, keď by som strašne chcel, tak možno ešte si to vedenie predĺžim tu. Mám tu na celý rok povolenie, ale teším sa aj do toho Grécka, na tú atmosféru zase tam. To je mačička. To je krásny katamarán Lagoon 39. Pomohla mi pani s angličtinou prekladať, keď sme sa vyplácali, a to je také dream boat môj. A no sú lode a lode. Jednoducho. Toto je minimalizmus riadny, ale funkčný. Takže som rád, že som sa dostal do ďalšieho prístavu.
Tequirdac Čanakkale 19. júla 2025. To bola taká dlhšia etapa, tam vidno vedľa aj ten ostrov Marmara. Som sa tam rozhodoval, či pojem tam kvôli tým lesným požiarom tankovať, lebo som nebol 100% istý, či to bude možné v Čanakkale, ale nakoniec som sa rozhodol ísť tým smerom. Ráno odchádzam z Tequirdac. Diali sa tu také veci, že v roku 1923, keď teda vzniklo Turecko dnešnými hranicami, tak bola aj v Lausanne vo Švajčiarsku spísaná zmluva o výmene obyvateľstva, ktoré bolo prvýkrát vlastne urobená takáto 2 milióny obyvateľov bolo vymenených Grékov versus Turkov. Čiže moslimovia z Grécka prišli do Turecka a opačne. Gréci žijúci tu okrem Istanbulu išli naspäť do Grécka a tí ľudia si veľmi ťažko zvykali na tento nový domov, lebo tam žili storočia a bolo to také umelé. Prvýkrát kvôli tomu náboženstvu sa niečo takéto udialo. Tu ešte tankujem, taká rutina, ale potrebná. Jedna bandaska sa nachádza vždy pri kormidle, zvyšné plné sú v kokpite a takýmto spôsobom fungujem, keď idem na motor. Sú také technické detaily, ale je dobré mať radšej väčšiu zásobu paliva. A keď to môžete kombinovať s tým vetrom, tak je to super, pol na pol. Niekedy človek minie 20 litrov, niekedy 30, niekedy 40, ale tú zásobu mám 80 litrov, čo je dojazd okolo 180-190 km. Tu je Sarkle, Marmarský ostrov, diaľke. A už sa pomaly dvíhajú vlny. Tak, na genu, hladný vietor, vlny, Karaldoc. Tu je takto. Tu už vidno požiare v tej lokalite, tak som trošku zneistil. Včera bol uzavretý dardanelský vstup do Čanakkale, no ale ako som sa presvedčil na stránka Marine Traffic, tak doprava fungovala. Tu idem popod najdlhším mostom na svete, dlhý 2023 metrov. Symbolizuje to číslo z tej výročí založenia Turecka. Tu sa stretnem s agentom, s ktorým dojednám cenu 150 € za výstup z krajiny. Všetko v tejto budove. 34 € stojí opäť platba za jednu noc. Malé či veľké plavidla im je jedno. Tu je Marienka. Takýto čolík ruchtuje. Mostičko. Predáva kukurica. Budeme teda pozrieť koňa. Trojský kôň. Je tu taká hlavná atrakcia. Vlastne bol pôvodne na Malte, kde sa natáčal, bol presunutý sem. Producenti ho darovali obci mestu Čanakkale. Motora samotná je 30 km odtiaľto, takže aspoň takto prstom na mape si tam zajdeme, aby sme mali predstavu, kde je. Je tam až 9 vrstiev odkrytých, všetko to bolo v druhej svetovej vojne Schliemannom odkryté. Vychádzalo sa z Homerovej vlastne o Iliáde a toto je vlastne citadela, pevnosť, ktorá bola v Troji ako strategické miesto. No, tu je zase takýto bazárik s ručnými výrobkami.
Ručička. Jedna, druhá. Čeho? No to sú tie koníky. Tak tuto majú. Tu kúpim Jurkovi koníka. Dunaj bol Dunaj, Čierne more bolo Čierne more a Marmarské more bolo Marmarské more. Sindbad, kráľ 7 morí. Mal určite radosť. Takže plavbe plav. Ahojte.